Predala som podiel vo firme Efe Akmanov. Chcem byť od teba čo najďalej. Musíš sa porozprávať so Serkan. Musí poznať pravdu. Už nemôžem hrať túto hru. Nemôžem byť s tebou a zároveň bez teba. Požiadal som ťa, aby si firmu prenechal mne, ale ty si ma nechcel počúvať. Si v poriadku? Okamžite volaj záchranku. Volaj Sejfy! Láska na prenájom. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.